Napriek tomu, že žijeme v modernej dobe 21. storočia, obyvatelia z obce Olšavica v Levočských vrchoch dokážu byť verní starodávnym fašiangovým tradíciám. Obdobie prechodu od zimy k jari alebo od Troch kráľov do Popolcovej stredy je tradične chápané ako fašiangy. K tomuto obdobiu, po ktorom nasleduje obdobie 40-dňového pôstu, neodmysliteľne patrí čas svadieb, zábavy a zabíjačiek. Ľudia sa chovali uvoľnene a často parodovali zaužívané konvencie. Nie je tomu inak ani v obci Olšavica na Spiši, kde sú jej obyvatelia dodnes verní týmto tradíciám. Olšavské fašiangy spočívajú vlastne v tom, kedy masky, v prípade Olšavice antropomorfné, baba a hrubý Janko, chodia a zúčastňujú sa obchôdzok po dedine. Dievčatá sa ráno zídu, obliekajú babu a chlapci v stodole vypchávajú slamou, ktorá symbolizuje aj hojnosť tzv. Hrubého Janka. Na Štefana si mládež v krčme zvolí gazdu. Úloha takto zvoleného gazdu spočíva v organizovaní fašiangovej zábavy. V deň vyvrcholenia fašiangových oslav sa mladí ľudia z celej obce poschádzajú v gazdovom dome. Odtiaľ sa po krátkom hodovaní mládenci vyberú do stodoly pripraviť hrubého Janka. Dievčatá zatiaľ oblečú do ženských šiat vybratého chlapca a nalíčia ho na postavu baby. Počas fašiangov by malo byť všetko naopak. Zosmiešňovanie samých seba, prezliekanie sa za druhých, ako aj používanie rôznych masiek. Tie mali okrem zábavnej funkcie ľudí chrániť pred negatívnymi silami či zabezpečovať plodnosť hospodárskych zvierat a úrodný rok. Fašiangová atmosféra je sprevádzaná všeobecnou veselosťou, spevom a hodovaním. Fašiangy sú obdobím zimného slnovratu, ktoré sú svojimi nadprirodzenými úkonmi zamerané predovšetkým na prosperitu hospodárstva, keďže podľa archaických predstav sa aktivizovali všetky nečisté sily a zlé sily a aj úkony fašiangov sú zamerané na ich odohnatie a zabezpečenie prosperity pracujúceho človeka. Naša moderná súčasnosť nezanechala bez zmien ani po stáročia zachovávanú fašiangovú atmosféru. A tak dnes nie je ničím výnimočným uvidieť v krojovaných rukách účastníkov výdobytky modernej techniky, ako videokamery, fotoaparáty či mobilné telefóny. Po vypchaní a vystrojení týchto antropomorfných masiek, baby a hrubého Janka nasleduje obchôdzka po dedine, kedy tieto antropomorfné masky zbierajú naturálie, ktorými sú aj boli aj v minulosti vajcia alebo slanina a podobne to robia aj zvolení gazdovia, ktorých si zvolí mládež na Štefana, to je druhý sviatok vianočný v krčme. Hrubý Janko s babou chodia od domu k domu a pozývajú ľudí na fašiangovú zábavu. Sú vyzbrojení drevenými šabľami, na ktoré im domáci nastoknú kus slaniny. Kristus. Fašiangami žije celá dedina. Spievajúci sprievod mládencov a dievčat rozdáva vôkol seba veselosť a radosť. Fašiangy sa završujú tradičným tancom s názvom Verbund, ktorého sa zúčastňujú všetci slobodní chlapci, kde sa nalieva, keďže fašiangy sú obdobím hojnosti pitia, kedy je všetkého dosť a správanie prečiace sa bežnej morálke je práve v tomto období tolerované. Fašiangy vrcholia v utorok pred Popolcovou stredou symbolickým pochovávaním basy.